Obec Dedinky leží uprostred nádhernej prírody slovenského raja na brehu vodnej nádrže Palcmanská maša. Vznikla v roku 1933 zlúčením dvoch samostatných obcí Imrichovce a Štefanovce. Súčasťou obce je aj miestna časť Dobšinská maša. Dominantou obce je barokovo-klasicistický rímskokatolícky kostol Na nebovzatia Panny Márie z roku 1835. Pôvodné obyvateľstvo sa živilo baníctvom, prácou v lese a poľnohospodárstvom. Túto činnosť v 20. storočí vystriedal cestovný ruch. Nájdete tu viacero možností ubytovania, občerstvenia a stravovania. Obec je východiskom náučného chodníka Slovenský raj juh. Súčasťou chodníka je vápencová planina Geravy, na ktorú sa z obce dá dostať aj sedačkovou lanovkou. Množstvo turistických chodníkov a nádherné rokliny Slovenského raja sú lákadlom pre turistov z celého Slovenska a zahraničia. V zime sú k dispozícii lyžiarske vleky a pre korčuliarov silne zamrzajúca Palcmanská maša. Na odlesnených planinách tu skvelé podmienky nájdu aj bežkári. Romantické okolie tejto rázovitej dediny vám ponúka skvelé turistické a športové vyžitie v lete i v zime.